Ahojte priatelia, vítam vás pri mojom druhom videoblogu, v rámci ktorého vám chcem trošku priblížiť zážitky z uplynulého týždňa a pridať pár pozvánok a prezradiť pár noviniek. A v prvom rade veľká vďaka za včerajšiu konferenciu alebo inšpiratívne stretnutie Peča Kuča Night. Kto nepozná tento formát, nikdy to nezažil, tak podľa mňa najlepšia príležitosť nájsť si Peča Kuča Night Poprad alebo ktorékoľvek iné mesto na Slovensku, prísť tam a počuť inšpiratívne myšlienky. Som rád, že včera som mohol byť aj jeden z rečníkov, ale predovšetkým, že som mal možnosť vypočuť si inšpiratívne príbehy a vidieť coworkingové centrum Kreativo. Toto je fajn vec, na ktorú chcem upozorniť. Pozrite sa, či máte vo svojom meste nejaké coworkingové centra, kde by ste mohli prísť robiť svoje projekty, chodiť na podujatia alebo rozbiehať svoj biznis nápad. Čiže veľmi, veľmi to oceňujem. Druhou takou super vecou, z ktorej mám veľkú radosť, je, že práve dnes sme spustili náš nový web agentúrny maviomedia.sk, ktorý nám pripravila šikovná dizajnérka Miška a šikovný programátor Lukáš. Takže chcem vás poprosiť, pozrite si ho, dajte mi nejaký feedback, nejakú spätnú väzbu, čo na ňom zlepšiť a teda dúfam, že budeme môcť prezentovať na ňom veľmi veľa noviniek. Pribudnú aj blogy o marketingu, o tom, ako robíme našu prácu a ako vyzerá naša agentúra. Tento týždeň sa mi podarilo dať dokopy aj blog pre tých z vás, ktorí sú na Facebooku a pre tých z vás, ktorí majú buď firmu, organizáciu alebo robia nejaké podujatie a chcete vedieť, ako svojich fanúšikov získať, ako s nimi pracovať a ako z nich možno spraviť zákazníkov, odporúčam blog jaroslavdodok.com. Okrem toho týždeň bol veľmi zaujímavý, lebo som ho strávil prevažne na úradoch, či už daňovom, na mestskom úrade a tak ďalej. Zakladáme SROčku, z čoho mám radosť, inšpirujem sa ľuďmi, ktorí ju už založili. No a verím teda, že bude do nejakých 10 dní hotová a máme potom pripravené aj nejaké nové projekty v rámci nej. Pozvánka moja dnes je na podujatie alebo na vzdelávanie kurz podnikateľ, ktorý sa bude konať v Banskej Bystrici a na ktorom bude môcť viesť workshop o gorila marketingu. Uskutoční sa v Sásovej v podnikateľskom inkubátore, takže verím, že mnohých z vás tam stretnem. No a na záver som rád, že Hack Day sa uskutoční momentálne už aj v Hongkongu a teda, že šíri sa po celom svete práve vďaka vám, vďaka vašim lajkom a vďaka tomu, že chcete robiť toto podujatie a dávate mu význam. Takže ďakujem a verím, že sa tu vidíme možno o týždeň, o dva.